nám tu páči, je tu život. Martin, idem zrobiť hambu teraz. Ja už som hladná. Hello. Cítim sa tu ako na nejakej vatre vo Raslavicoch. Som sklamaný z tohto audiovizuálneho zážitku, lebo zvukár je hluchý. Hrajú tu na hrncoch Blisam 3. Samo, čo to piješ? Na zdravie. Neviem to popísať, také riečie pivo. Devčatá, prišla vám pizza. Ležiace telo, ale ako keby na posteli, hej, lamely, lamelový roh. Ahojte, ľudia. Mám povedať niečo múdre? Áno, natural si, keď nebudeš sypať. Však ja nesypem, chápeš ty? Nie. A toto tvoje prášky, čo si dávaš vo voľnom čase, to je čo? To nie je sypanie. Ty si... Ľudia sa to doma hľadajú na slabý argumentačný level. Proste oni si myslia, že keď oni používajú slovo ináč, ako znamená v slovníku, tak akože
majú pravdu, chápeš, ale to není tak. Ale to už potom aj na paražené a solené kešu môžem povedať, že je naturál. Sol je tiež sypanie. Ja už sa nevyjadrujem, lebo to je strašné v tejto dobe, akože... Braňo sa nevie argumentačne nič, stresuje úplne. Jo, chcem povedať, kde je problém, počúvajte. Ale nemaj stres, všetko je v pohode. Naturálne si a je nám to ľúto. Zdravíme do videa. Boli sme na čele pelotónu, ale reku, že došla nám reťaz, teda nám spadla. Ale keďže sme 2,5 kilové, tak sme to opravili reku. A ideme ďalej. Chlapka číslo 2, dámy a páni. Najväčšiu sračku sme zobrali, akú sme mohli zobrať. Už druhýkrát nám spadla reťazka, už nemám na to. Lidka som si obidve natiahol, už počúvaj, ja už nemôžem. Ale rozhodli sme sa, že to spadneme. A jak povedal Janis, 7-ka spadneš, ale 8-ka sa musíš aj tak postaviť. Takže, závodníci, chlapka číslo 3. Ako môžete vidieť, zasa nám trošku pokázal bicykel, ale opravarých Janis to samozrejme opraví a ideme ďalej, nič nás nezastaví.